Dnes máme sviatok zalúbených, no pre množstvo žien nie je partnerský vzťah romantikou, ale je to zápas o život či fyzické a psychické zdravie. Len v posledných mesiacoch prišli na Slovensku o život v dôsledku partnerského vzťahu a násilia ženy v Krompachoch, v Plevníku Drienove, v Zákamenom, vo Veľkom Bieli. 66-ročný muž v Galante utopil svoju o 3 roky mladšiu manželku len deň potom, ako sa mu skončila trojročná podmienka za jej týranie. Dámy a páni, násilie páchané na ženách sa týka každého z nás, rovnako žien ako aj mužov. Som rád, že na Slovensku systematicky riešime financovanie bezpečných ženských domov, budujeme intervenčné centrá, ktoré spolupracujú s políciou a ponúkajú komplexnú pomoc. Musíme však robiť viac. Istanbulský dohovor potrebujeme, pretože pôsobí preventívne, proti predsudkom, aby boli ženy menej zraniteľné. Odmietnutie jeho ratifikácie súvisí so strašením a dezinformačnými kampaňmi. Všade tam, kde dohovor platí, sú ženy lepšie chránené. Aj na Slovensku si ženy zaslúžia lepšiu ochranu. Aj vďaka Európskemu dohovoru, ktorý násiliu na ženách predchádza. Ďakujem.